chcem spýtať, či žijete hokejom a tou pravou hokejovou atmosférou? Samozrejme, že žijeme hokejom, pretože ja pracujem na školskom internáte a tam to teda frčí. No to, keby ste počuli tie večerné zážitky z klubovní, no tak to dievčatá, chlapci, pomalované zástavky slovenské po líčkach a už sa ide. No, atmoška perfektná, takže my frčíme hokejom stále. Keď je zápas popoludní až do tej 10. 22. hodiny, tak sledujeme hokej. A ste vy tiež ten typ, čo to tak veľmi prežíva, alebo skôr to berete s takým kľudom? No, skôr to beriem s kľudom, ale som rada, že som Slováčka a že môžem fandiť Slovensku. Takže keď sa spýtam, že kto podľa vás vyhrá, že by ste si zatipovali tieto majstrovstvá? Že by som si zatipovala? No tak nemôžem povedať, že Slováci, lebo vieme, aké tie výsledky momentálne sú, ale ja by som si zatipovala asi Rusov alebo Kanada. A ste ten typ, že sleduje hokej pravidelne, že vás to tak zaujíma, alebo práve, že ten typ fanúšika len keď sú majstrovstvá? Hlavne keď sú majstrovstvá, lebo to aj doma sa sleduje, aj v práci, teda na internáte žiaci sledujú, takže myslím, že takto. Lebo ostatné tie zápasy ma až tak nejako nezaujímajú. Jasné. No. Že či aj vy žijete hokejom a sledujete? Aj. Áno? Áno, sledujem to. Poďte aj vy bližšie k nám. A vy tiež žijete hokejom? Ale nie. Nie? Nie. Na to. Pozriem sa, ale že by ma to tak zaujalo a strašne nie. Ale, ale mám rád, keď vyhrajú. A ako prežívate tie? Vieme, že teraz boli neúspechy. Ako to vy prežívate? No. Teraz, keď sme hrali, s kým sme to teraz hrali, s Nemcami, tak sa mi už tak driemalo, že som aj zdriemla. No a sme vyhrávali a naraz, nie, čo by, 3-3, či ako bolo 3-3, a naraz, keď sa otvorím oči, tak už bolo, dali nám gól a poslednej minúte. A som ani nevedela, len som videla smutné tváre. Hokejistov, no reku, ty prehrávame, no a bohužiaľ. A viete to aj vy tak prežívať, že dávate tie emócie na javo, keď sledujete ten hokej, že si zakričíte, alebo... Ale nie, no ja som sama doma, tak nie, nezakričím, ale rada sa dívam, rada. A sledujete hokej celkovo, alebo len teraz, keď sú majstrovstvá Slovenska, že to no, postrehnete? Len keď sa majstrovstvá, vtedy ma to tak zaujme. Ja sa to málo pozerám, no ona ešte hovorí to, takých slabších, tých dali robiť skorej fotbal a našich len s týma potlenýma. No, s takými silnými hráčmi, teda s mužstvom silným sme hrali a Nemci vyhrali 4 zápasy len s takýma slabýma, no tak bodaj by nevyhrali a my teda s takýma. Aj o tom je ten hokej, musíme si to preskákať, bohužiaľ nás to neminie, ale vedeli by ste možno si tipnúť, že kto by podľa vás mohol vyhrať majstrovstvá tohto roku? Ej, to je široký pojem, lebo aj Kanada, aj Rusi, aj Nemci už, no, aj Fíny. No, tam je už veľa takých dobrých. A budete sledovať možno aj v prípade, že Slovensko sa ďalej nedostane? Bude vás zaujímať, že tie ďalšie mužstva? Pozriete si? No, pozriem si. No, pozriem. A vy ako? Ja nie. Ja som nie futbalista, ani hokejista. A teraz fandíte, keď sú majstrovstvá? Áno, fandíte. Kto podľa vás vyhrá majstrovstvá? Máte nejaký tip, dievčatá? Neviem. Ej, kto by mohol vyhrať? Slováci či Nemci? Neviem. Ako to u vás vyzerá, keď fandíte? Máte aj dresy, máte čiapky, alebo ako? Niekedy sa namalujeme vlajkus. A tak... Pusti mi len povedať, či aj vy žijete hokejom, fandíte hokeju? No, fandíme hokeju, áno. Ako to u vás doma vyzerá, keď fandíte? Aj to prežívate nejak emotívne? U nás tak zapneme si telku, keď mali zaspí, našťastie je to večer, takže sa to dá. No a fandíme, a tak musíme potichu, aby sme ho nezobudili. A máte aj typ na víťaza, že kto by to mohol vyhrať, tie majstrovstvá? No tak ja som stále fandila len našim, no ale už teraz tak uvidíme, no keď tie body stratili, už asi z toho nič nebude. A ste taký sezónny fanúšik, lenže keď sú majstrovstvá, alebo sledujete ten hokej aj tak celoročne? Nie, len tak sezóne. Sleduješ hokej? Je taký hokejový ošiel, tak aj ty sleduješ? Áno, sledujem. Ako to teda prežívaš? Ako fandíš? No, fandím Slovensku, ale teraz je veľmi smutná situácia. No
No veď práve aj toto, niektorí si aj ponadávajú, zakričia. Ako to ty prežívaš? No ja to prežívam úplne normálne a ako nenadávam pri tom. A máš možno aj nejaký typ na víťaza, že kto by to mohol vyhrať, celé majstrovstvá? Možno Fínsko alebo Kanada. A si taký sezónny fanúšik, že len keď sú majstrovstvá, alebo ťa ten hokej zaujíma aj tak celoročne? No aj celoročne v podstate. A čo také sleduješ, NHL-ku alebo aj našich slovenských hráčov, ako hrajú? Viac je to NHL-ku, ale niekedy si pozriem aj na jednotke, čo býva normálne slovenské zápasy, ako iba takto. A čo myslíš, ako to teda vidíš s tým našim slovenským tímom? No, majstrovia určite nebudú, tak... Ale napriek tomu budeš aj ďalej asi sledovať tie majstrovstvá, že? Áno, bude. Že ťa to neodradí? Neodradí. Fandíte hokeju? Ja nie, ja šport nemusím, ale moji doma áno. Tak to prežívate aj... Áno, treba, vnúk je teraz u mňa, takže romantika je preč, ja mám romantiku a ide hokej. A ako to u vás prebieha? Dávajú dosť najavo tie emócie pri tom hokeji? Ja som doma sama, ale teraz u mňa muž, takže tento, tak áno.